Ste jeden z organizátorov tohto podujatia. Aká bola dnešná atmosféra? Bolo to výborné, mali sme rekordný počet účastníkov, vyše 600. A síce na začiatku boli drobné technické problémy s online prenosom, čo nevieme nikdy predpovedať, ale nakoniec sa to podarilo vyriešiť a aj diváci, ktorí tu boli fyzicky, odchádzali očividne veľmi spokojní. Čo bolo pre vás pri príprave tohto ročníka najdôležitejšie? Ja som mal na starosti hlavne to technické zabezpečenie, získať dostatok účastníkov, aby všetko hladko prebiehalo od registrácie po príchod až odchod, takže toto prebehlo našťastie veľmi dobre a Dávid riešil odborný program a tam máme tiež veľmi dobrú odozvu. Ako si vyberáte témy, ktoré považujete za dôležité priniesť na konferenciu? Ja až tak veľa do tém nehovorím, to je práve zásluha kolegu Davida Líšku, ale vždycky sme sa snažili spraviť konferenciu, ktorá by nebola tak úplne monotematicky, ale skôr rozšíriť obzory a prilákať aj nových lektorov, a dať aj šancu mladým, začínajúcim, prednášajúcim, ale súčasne aj veľmi dobré miesto pre napríklad profesorov zo Slovenska, Česka či ďalších krajín. Kam by ste chceli posunúť Interrehab do budúcnosti? Či už Interrehab, alebo aj našu ďalšiu konferenciu, športovú konferenciu, ktorá sa už bude 10. rok konať v Banskej Bystrici. Plánujeme posúvať nielen kapacitne, čo sa týka počtu účastníkov, alebo aj ďalších nových prednášajúcich, ale chceme sa zamerať na celkový zážitok z podujatia a preto by sme radi organizovali pri ďalšej konferencii aj možno spoločenskej večere, nielen pre lektorov a organizátorov, ale aj pre účastníkov, ktorí budú mať záujem. Prečo je podľa vás dôležité organizovať také konferencie? Každá konferencia je priestor na to dozvedieť sa inovatívne veci, aktualizovať si svoje vedomosti a vzdelanie, ale rozšíriť si aj obzory, pretože tá tematika nie je úzka, ale dosť pestrá. A čo je veľmi dobré pri týchto fyzických podujatiach, tak vieme sa tu stretnúť s kolegami, s ktorými sa niekedy stretneme po rokoch a zase obnoviť a rozšíriť naše priateľstvá. Keby ste mali tento ročník opísať jednou myšlienkou, aká by to bola? Sice je to druhý ročník Interrehab konferencie, ale konferencie v Banskej Bystrici vždycky beriem ako celok. A bola to už v podstate 11. konferencia, ktorú tu spolu s Dávidom organizujeme a tá hlavná myšlienka je možno určitá sústavnosť a trvácnosť a už aj tradícia.